with the curb. Always in the backseat singing like a bird. Oh no, take me to the blue light. Stranger on the mountain, hanging on your words. Walking in a nightmare, everything is blurred. Oh no, take me to the blue light. Ďalší zápas dnešného večera, je to hlavný zápas, ktorý sa odohrá medzi Lukášom Eliášom, reprezentantom SFG Gymu v Trnave, a Michalom Garajom za Kings Gym Bratislava. Sú to dva známe kluby, ktoré sa proti sebe postavia. Ako prvého vidíme Lukáša Eliáša, ktorý nesie so sebou aj takúto príznačnú prezývku. Tompo. My pamätníci, čo sme teda cez 35 sa prešplali už celkom dávno, tak vieme, kto bol Tompo. Pre tých mladších odporúčame, aby si pozreli filmy so Jean-Claudeom Van Damme. Kickboxer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Všetko trvá. Čo holenie okopal do betonových múrov. Neskutočne niečo. Tak Tompo si zobral svoj nickname práve od tohto herca. Ja teda viem, že nedávno podľahol nejakej chorobe a už nie je medzi nami Tongpo. V každom prípade, toto je veľmi dobrý odkaz na tohto herca a športovca. Tréner Jan Hudák, ktorý tu so mnou dnes komentoval, už opustil stanovisko a musel sa presunúť, aby mohol koučovať svojho zverenca. Ten má aktuálne skóre 7 zápasov, z toho 5 výhier, 1 porážka, 1 remíza. Uvidíme,
ako sa zmenia čísla štatistik po dnešnom zápase. Inak diváci si môžu pamätať Dongfa napríklad z Undergroundu. Určite áno. Čiže on zápasil v Undergrounde a je to blázen. Ako my to voláme, je to blázen, ktorý proste ide, presadzuje svoj tvrdý štýl, naozaj veľa toho znesie a no vlastne preto dostal aj prezivku Dongfa, lebo Dongfa bol tiež v tom filme taký. Ale musíme zase povedať, že on má za sebou naozaj veľa štartov na rôznych BJJ akciách, kde sa pravidelne zúčastňuje. To je tvoja nota, aby som povedal, že možno si ho niekedy aj stretol na týchto akciách, ale okrem toho je aj naozaj boxer, ktorý má za sebou niekde okolo 60 zápasov, takže super. Ano. Underground, ktorý si spomínal, má bilanciu 1 výhra, 1 porážka. Áno, akože Lukáš Eliáš, podľa mňa je taký trošku skôr tvrdý striker, ale vôbec sa nebojí toho preniesť ten súboj na zem a pracuje na zem. A osobne si myslím, že aj v tomto zápase sa bude snažiť dotiahnuť toho supera na zem a dominovať práve na tej zemi a využiť tým vlastne tie svoje skúsenosti z tých turnajov v grapplingu a BJJ. Keď sa na ňo pozerám, je to naozaj veľmi dobre stavaný chalan na túto váhu 77,1 kg. Wow, ja mám napríklad teraz 76 kg, ale ja vyzerám ako prútik oproti nemu. Tak určite to, čo to zhodil do tej váhy. Tak, a teraz už si predstavíme jeho supera. Už ho tu vidíme. Michal Garaj, za ním už Maťo Kiraly, za Kings Gym Bratislava. Aktuálna bilancia v rámci MMA. Mierne skúsenejší, má 9 zápasov oproti 7 Lukášovým. Z týchto 9, ale úplne zhodný ako Lukáš, 5 víťazstiev, no ale až 4 porážky. Je to ale vicemajster Mamale. Po dvoch zápasoch, o pasoch žiaľbou prehral. V podstate vo finále sa stretol s jedným z mojich zverencov, takže ho mám napozeraného, Miša, ako Michal Garaj. Má naozaj pozerateľný štýl, má krásne kopy, myslím, že v minulosti sa venoval, neviem už presne, či taekwondo, alebo karate. 6 rokov robil karate, ako to bol aj reprezentant Slovenskej republiky. Áno, z toho má naozaj nádherný pohyb, vie pracovať s dištancom, vie stať naozaj krásne umiestňovať tie kopy. V podstate myslím, že sa blísol aj nejakým highlightom, neviem, či to nebolo práve na TFN-ku, kde chalana proste takým krásnym kopom chytil. A verím, že to isté nás čaká aj teraz, že sa bude snažiť presadiť tie svoje kopy a... Veľmi sa teším na hlavný zápas dnešného večera. Je vypísaný vo váhe, už som spomínal, do 77,1 kg. Uvidíme ale opäť amatérske pravidlá. Mohol si si všimnúť, že majú na rukách bambule. Áno, ja som si to všimol a určite to pripomeniem aj divákom pri televíznych alebo notebookových obrazovkách. Chalani idú. Amatérsky zápas na 3x po 3 minúty. Amatérske pravidlá, čiže bez lakťov. V podstate dovolené sú len údery na hlavu rukami vo váhe do 77 kg. Michal Garaj versus Lukáš Eliáš. Dámy a páni, a toto je moment, na ktorý sme všetci úpenlivo čakali, pretože pred nami je hlavný zápas dnešného večera. Tu v Double Star Sport Bare, ale nielen tu, ale aj všetkým divákom pred televíznymi obrazovkami na octagon.tv. Nadišiel ten čas, kedy sa pozrieme na to, prečo sme sem prišli. A teraz sa vás ale všetkých musím opýtať, skôr ako to vyhlásime. Dámy a páni, Bratislava, televízia, je tu ešte niekto? Hlavný zápas dnešného večera vypísaný vo váhovej kategórii do 77,1 kg podľa amatérskych pravidel Mamalu. A teraz si už poďme predstaviť Modrý roh. Tam už netrpezlivo čaká reprezentant Spartacus Fight Gym Trnava pod trénerom Jánom Hudákom s aktuálnou bilanciou 5 výhier, 1 porážkou a 1 remízou. 28 rokov, 181 cm a 81 kg na váhe. Dámy a páni, za Trnavu a Modrý roh Lukáš Dongfa Eliáš! Na druhej strane, v červenom rohu,
reprezentant Kings Gym Bratislava pod trénerom Matiom Királim. Aktuálna bilancia 5 výhier a 4 porážky. 23 rokov, 186 cm a 78,1 kg. Dámy a páni, vicemajster organizácie Mamal za Bratislavu a Červený roh, Michal Garaj! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Tomáš Kohout. Pôjdeme podľa pravidiel. Počúvajte moje pokyny. Keď chcete, pozdravte sa. A nás Pedorov. Tak, borcov máme nachystaných. Michal Garaj, Kings Gym versus Lukáš Tongpo Elian, Spartacus Fight Gym, Trnava. Tak moje, je tu ešte niekto, mi tam nechalo hlasivky, že tento zápas asi nechám kompletne na teba. V každom prípade chalani sú pripravení, energia, ktorá bola tu v Double Star Sportbare, bola neuveriteľná. My uvidíme 3 kola po 3 minúty. A začíname z hurta. Začíname z hurta, presne tak. Michal Garaj sa snaží držať dištanc, naopak Lukáš Eliáš sa snaží skracovať a je to tu. Eliáš sa snaží presunúť boj na zem, bojuje na klietke, snaží sa tam získať double leg. A vidíme, že Michal sa to snaží ubrániť, naozaj tam zahakoval tú pravú ruku Lukáša Eliáša, pekne roztial nohy, aby Lukáš nemohol si to uzavrieť. Áno, v podstate je to také sproulovanie na klietke. Oh, veľmi zájomný kop. Ale zároveň veľmi pekný zájomný kop. Opäť sme sa presunuli na klietku. Máme tu double under z oboch strán. Borci sa snažia získať si čo najlepšiu pozíciu, preto tam pasujú tie ruky. Pekná obrana od Michala Garaja. Veľmi pekné vzájomné pretočenie sa na tom pletive. A pokus o kolienko. Lukáš Eliáš je tam nebezpečný tými plavákmi, po ktorých sa ponára a snaží sa ísť prestrh. Ale tieto puškyky, ktoré tam vysiel na ten Solaris 2, sú naozaj veľmi tvrdé. Sú tvrdé, určite. Ono, v podstate tie pušky, oni ich robia skôr tak karaťacky a sú to naozaj nebezpečné kopy. Opäť. Ono je to nebezpečné, keď sa to dostane až k brade. Naozaj to má vtedy veľkú razanciu a švih. Veľmi pekný pokus o koleno. Michal Garaj sa tam celý čas snaží o tie kolena. Vyzerá, že na tom pracovala, že to bude práve taktika, cez ktorú to chce ťahať, že chce striafať kolena na telo superovi. Áno, toto posledné kole už vyzeralo tak, že ide na hlavu, čo samozrejme nie je možné pri týchto pravidlách. Áno. Sú povolené len kolena do tela, tak som rád, že to tam neprešlo Michalovi. Máme tu 45 sekúnd do konca prvého kola. Opäť ponorenie pre double leg. A máme tu úspešný takedown dotiahnutý zo strany Lukáša Eliáša. Naopak Michal Garaj sa snaží kontrolovať oponenta halfguardom. Teraz tam bol pokus o half butterfly. Vidíme, že pekne viaže. Áno, áno. Lukáša. Osobne si myslím, že v tej kontrole je taký trošku problém, že Michal, a už tam má ten underhook, ktorý som chcel v podstate teraz spomenúť. Teraz sa cez ten underhook pravdepodobne bude snažiť buď pretáčať oponenta, alebo sa dvíhať hore. Máme tu 10 sekúnd do konca. Veľmi pekne použil techniku crossface, ktorá si dostala až na krk. Áno. Ale veľmi pekne zapracoval o tom, aby otvoril ten viazanie Michalovej. Áno, áno. No, Robo, máme za sebou prvé kolo, ktoré nám zatiaľ... Prvé kolo, v ktorom sa stalo strašne veľa vecí. Tak, veľmi nám neodkrýva možného víťaza tohto zápasu, aj napriek tomu sa už stalo veľmi veľa vecí, ako hovoríš. My si pozrieme nejaké spomalené zábery. Osobne si myslím, že ten posledný takedown a tá chvíľková dominancia na tej zemi to tak trošku otočilo na tú stranu toho Lukáša Eliáša. Toto bol naozaj veľmi krásny calf kick od Miša, ale Lukáš z toho calf kicku vyťažil to, že Mišo na chvíľku spustil ruky a prišli tam údery nahoru. Áno. To bola tá tvrdá puška. Pekná priskočená predná zadná. Priskakuje na tú prednú.
Tam sa na chvíľku dostal, ale do pozície, kedy sa Mišo snažil chytiť mu škrtenie zo zadu. Ako vidíme, že každý chvíľu ťahá pilku. Áno. Preklapa sa to z jednej strany na druhú. Uvidíme, čo prinesie druhé kolo, do ktorého sa pozrieme už o malú chvíľočku. Tak, borci sa oťukali teraz v prvom kole a ja si myslím, že môžeme začať snažiť sa vytvoriť väčšiu dominanciu v tom druhom. Ako by si ty prikláňal bodovanie v tom prvom kole, keby som sa ťa akože mal takto spýtať na rovinu? Tak za mňa prvé kolo tak mierne Lukáš Eliáš. No vlastne tým, že tam mal tie pokusy o tie strhy a vlastne mal ten úspešný pokus na konci kola. No ale už máme druhé kolo, ktoré nám obaja borci otvorili. Začali sme calf kickmi. Áno, áno. Ale vidíme, že Luky Eliáš tam do toho calf kicku nastupuje oveľa pomalší ako je super Michal Garaj. Je to celkom čitateľný ten kop od neho. Možno to je len zo začiatku kola taká proforma, že čekuje si vzdialenosť, ako na to dočiahne. Ja si myslím, že tam pracuje a snaží sa pripravovať si ten strh. Ono, keby sa tam len tak rozbehol, tak proste sa to dalo veľmi ľahko ubrániť a týmto, že tam trošku zaboxuje, dá zo pár kopov, tak skrie, toho, skrie presne, to udieram. Presne tak. Tak toto bola efektná otočka z filmu Kickboxer 3. Má to Luky napozerané, nebudeme si klamať. Hej, tak teraz tam tie údery prešli. Ale obidvaja sa zostali takí zamrznutí na mieste. Oh, nepripravený strh. Toto bola pekná predna. Veľmi pekný high kick. Lajošovský. Myslím si, že Michal je trošku mimo. Taký trošku nahulený mi príde a snaží sa trošku regenerovať. Ej, tak toto muselo byť počuť. Mne sa zdalo, že tam bol kop pod pás, ja som ako celkom jasne... Mne to prišlo jak kop na rebra. Áno, ja som mal pocit, že som počul suspenzor. Ale máme tu dotiahnutý double leg a teraz sme v mojej parkete, tak sa poďme tomu venovať. Tak budem... A nie, opäť pozícia, Michal Garaj sa snaží zväzovať, snaží sa tam chytať half guard, teraz tam má takzvaný knee shield, naopak Lukáš Eliáš, kontrola pozície, údery. Toto je pozícia, ktorá v MMA vyhovuje hlavne tomu borcovi, ktorý je na vrchu, pretože s nej môže udierať. Aj keď Michal tam robí fakt, že veľmi peknú robotu, ktorá možno není až tak vidno, ale tým knee shieldom si tam vytvára priestor a snaží sa teraz o plný guard. Ja osobne nepreferujem v MMA plný guard. Myslím si, že to, že tam mal trošku tú vzdialenosť tým knee shieldom, bolo pre neho lepšie. Naopak Lukáš Eliáš, pekná kontrola, ide si za tým, snaží sa dominovať. Ano, musí dať pozor, aby tam nenabehol do nejakej techniky Mišovi Garajovi. Určite, ale tak ja si myslím, že pomerne v bezpečí, že proste ten Michal tam nemá tie pokusy o submission, hlavne sa snaží z tej zeme dostať hore. Ano. Čo 10 sekúnd do konca. Nepodarí v druhom kole. Máme podobný priebeh vlastne ako v prvom kole, kedy Lukáš Eliáš dostal ten boj na zem a dominoval. A teraz sme videli naozaj zo pár pekných úderov zo spodu od Miša Garaja. Tou hranou tej rukavici je to naozaj nepríjemné takto dostávať. Trošku v jeho prospech hrá to, že to je bambula. A nie je to taká, tá hrana nie je až taká tvrdá ako pri tej klasickej MMA rukavici, ale aj tak je to veľmi nepríjemné tými švami dostávať z tej spodnej polohy takéto údery na tvár. Tak ono určite vlastne tieto krátke kladivá sú hlavne na to, aby rozhodili toho supera, aby ho vyhodili z toho rytmu, aby mohol on využiť nejakú svoju techniku, či už nastávanie, na pretočenie. Ale máme za sebou opäť také trošku vyrovnanejšie kolo. Áno. Ja ti poviem tak, že ja keď komentujem, ja neviem, či mi hlava nepracuje, ale nedokážem si to tak pre seba ani bodovať. Keď je to také výrazné, vidím to, ale keď si to vyrovnané kola, ja nedokážem. Ale opäť to akože vidím na stranu toho Lukáša Eliáša, aj toto kolo. Tam sme mali ten sporný moment, akurát som sa ale díval na teba, už som len videl, ako Michal Garaj odchádza. Kámo, boli to rebra. Tomáško to správne vyhodnotil, že pokračoval zápas ďalej. Ja som mal v tom momente vlastne chrbtom k sebe. Poďme na to, tretie kolo. Forcov a nič som nevidel. V každom prípade tretie kolo, otvorené. Tretie a zároveň posledné kolo, kde sa rozlúskne naša záhada, kto vyhrá tento hlavný zápas večera. Tak.
posledné kolo úplne celou galavečeru TFN Talent boju Bratislavu. Príde mi teraz ten Lukáš Eliáš taký, že si viacej verí. Chodí aj do tých prestreliek. Oh. A na toto často... Krásna reakcia Michala inak, ak si si všimol. Áno, ja teraz musím povedať všetkým divákom pri televíznych obrazovkách, na toto veľmi často upozorňujú rozhodcovia. Keď vám vyletí chránič, vy si ho nevšímajte, ja vám poviem, kedy si ho máte vziať, ja poviem, kedy je stop, lebo ak vám tam niekto pošle úder na hlavu a vypne vás, je to váš problém. A tu sme videli naozaj tú obrovskú chybu, ktorú urobil Michal Garaj. Áno. A išiel sa zohýňať počas súboja pre chránič. Lukáš Eliáš veľmi skúsene využil situáciu, vrhol sa na ňo, lebo vie, že toto sa proste nemá robiť. Áno, a Lukáš Eliáš zároveň znova preniesol boj na tú zem, vidí, že tam je silnejší, že dokáže v podstate dominovať, dokáže toho supera doslova betonovať v tých pozíciách. A myslím si, že takýto vývoj tu uvidíme už asi do konca kola. No? Že aj Michal už trošku stratil sily a uvidíme. No možno, že tá klietka by mu mohla pomôcť postaviť sa a v podstate rozviazať ten boj. Ale Lukáš Eliáš naozaj veľmi skúsenie. Oh, ale tak teraz tam Michal Garaj poslal naozaj veľmi pekný úder priamo na branu, na bradu Lukáša Eliáša, ktorý sa snažil pracovať na nejakého vylepšení pozície a nedával si pozor. Áno, no tie údery sú síce pekné, ale majú aj efekt, áno, ale že by mohli vypnúť. Oni nie sú ani tak bodované, vieš? Áno. Ono v podstate teraz ten, ktorý je hore, dominuje a dáva tam údery, tak... No tak pokiaľ by neprichádzalo do žiadnej aktivite zo strany Lukáša Eliáša, tedy by boli bodované veľmi efektívne tieto údery. To určite áno. Ale myslím si, že Michal by sa mal sústrediť viacej na to stávanie ako na udieranie, pretože, ako vravím, tento priebeh bude trvať podľa mňa do konca kola. Práve kvôli tomu, že Michal sa sústredí veľa na tie údery, ktoré dáva zo spodných pozícií. Áno, áno. A tam chytený, chvíľku tam mal chytenú tú hlavu. Ale Lukáš Eliáš skúsene tlačí supera na klietku. Ak si všimneš, kontroluje tam celý čas, hlavou tlačí vlastne do steny klietky a tým zamedzuje to, aby Michal mohol stávať popri tej klietke, čo je perfektné. Inak využíva to strašne veľa Carlos Vemola a funguje to. A funguje to. Naozaj to veľmi dobre funguje. Celý čas opretá hlava o tú klietku. Proste nenechá mu ani centimetr na to, aby mohol posúvať ten chrbát po tej stene. Ale to isté vidíme aj pri tej práci na zemi, že naozaj to celé telo tlačí Lukáš do svojho oponenta, neumožňuje mu rotácie, nejaké mostovanie efektné, ani nič podobné. Žiadne úniky nie sú možné a my sme mali ohlásený. V tomto momente sa tento zápas a celý galavečer vlastne stal minulosťou. My si o malú chvíľočku vyhlásime výsledok tohto zápasu, ktorý si myslím, že asi jednomyselným rozhodnutím rozhodcov pôjde na stranu Lukáša Eliáša. Necháme sa prekvapiť, predsa len my nie sme bodoví rozhodcovia a môže sa stať čokoľvek. Áno, myslím si, že ten Lukáš Eliáš tam v tom zápase ukázal väčšiu dominanciu, hlavne tými strhmi na tú zem a v podstate na tej zemi bol schopný udržať toho supera, udierať tam, dominovať tam. Ale aby som nehovoril len o tých preneseniach na tú zem, Lukáš tam mal aj natriafané údery, kde postojí nebol horším zápasníkom. Takže tie strhy vlastne a tá dominancia na tej zemi, to už je len také spečatenie tých kôl. Tak a poďme si vyhlásiť víťaza. Máme za sebou hlavný zápas dnešného večera na TFN Talents boj o Bratislavu 6. No a opäť museli úradovať bodoví rozhodcovia, ktorí rozhodli, že víťazstvom na split decision sa víťazom tohto zápasu stáva roh modrý Lukáš Tongpo Eliáš! Tak, Luky, neodchádzaj mi ešte zo stredu klietky, poď tu za mnou, tu stojím. Máš za sebou, myslím si, že veľmi cenné a pekné víťazstvo, namáhavý zápas, nebudem ťa trápiť dlho, vidím, že dýcháš ťažka. Aké sú prvé pocity vyhrať tento hlavný zápas dnešného večera? Vynikajúce, super, po každej výhre. Predol som lepší výkon ako minule.
som spokojný. Zase posun pre mňa o niečo vyššie, o ďalší level som sa posunul. Zase som sa zlepšil. Je to zaknihované víťazstvo. Vynikajúce, teším sa, paráda. Bolo vidieť, že si sa snažil súboj stále prenášať na tú zem, cítil si sa tam naozaj veľmi dominantný, ale musíme povedať, že aj v tom postoji to bolo veľmi dobré, boli tam nádherné prestrelky. Bolo to pre teba nejaké frustrácie, boli to frustrácie nevedieť ukončiť ten zápas nejakou technikou? Nechával som na moment, čo z toho vyplynie, nechával som, čo bude, to bude. Naštokom som sa snažil reagovať, čo najlepšie. Chcel som, aby som to ukončil v postoji, na zemi, bolo mi jedno, čo prišlo, to som bral. Také MMA musí byť komplexné, musíš vyreagovať na všetko, vieš, o tom to je. V každom prípade máš za sebou ďalší zápas, určite sa tešíš na ten ďalší. Možno by si nám mohol predstaviť nejaké meno, ktoré by si si predstavoval do nejakých ďalších dianí. Nie, nie, v prvom rade je pre mňa najdôležitejšie moje vlastné zlepšenie, ja sám. Aby som zlepšoval od zápasu k zápasu, za každým prišla nejaká moja nová, lepšia verzia. Ja beriem všetkých superov, lebo chcem byť najlepší. A keď som najlepší, musím rať všetkých. Je mi to jedno, ale najprv som sa pojartokovať mojim trénerom. Jankovi Hudákovi, Ríškovi Koncovi, takisto Jatolovekovi, majiteľovi Jedovi Gerekovi za tie podmienky. Za všetko, čo vám zrobia. Za moju rodinu, ktorú milujem, priateľku, ktorú milujem. Všetkým moc, moc ďakujem za podporu. A ideme ďalej. Ideme ďalej, tak ako my ty utekáš stále ďalej, tak aj my ideme ďalej. V každom prípade gratulujem ti k víťazstvu v tomto zápase. A samozrejme, tak ako sa na hlavný zápas dnešného večera patrí, ja pozvem aj jeho supera do ringu. V každom prípade veľký potlesk pre víťaza. Toto bol Lukáš Tomko Eliáš. Ja mám ešte na mikrofóne hneď potom, ako odekorujeme aj jeho supera. Miško, krásny, krásny zápas, naozaj veľmi pekný. Ja ti gratulujem aspoň za to, že si takto dôstojne. Sice prehral na split decision, ale veľmi pekný výkon. Ako sa cítiš takto krátko po zápase? Dosť vyčerpaný, ale z časti som zvládol to, čo sme trénovali, len ku koncu bohužiaľ už mi nestačila sila a dokázal ma udržať na tej zemi. A that's all. Aká bola pripravená taktika od Mateja na tvojho supera? Veľa pohybu, striafať ho v postoji, vyhnúť sa zemi, čo sa z časti darilo, ale ku koncu to vypadalo tak, ako to. Čo by si možno zlepšil do ďalšieho zápasu, respektíve možno keď sa takto spätne pozrieš krátko po zápase, čo by si zmenil v tom zápase? Teraz takto rýchlo to neviem povedať. Opýtam sa ťa na budúci, keď sa uvidíme. V každom prípade, dámy a páni, Michal Garaj, veľký potlesk aj tebe. A kým sa chlapi budú fotiť, tak mi dovolte, aby som sa s vami rozlúčil tu z Double Star Sportbaru v Bratislave. Ďakujeme pekne, že ste si zakúpili náš prenos. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli osobne, kúpili si lístok a tak podporili šport, ktorý tak veľmi milujeme. Tešíme sa s vami, tešíme sa znova na budúce. Majte krásny večer. Papa, čaute. Dámy a páni, veľký potlesk na záver. Toto bolo TFN Talents, boj o Bratislavu číslo 6.